Slanou jakou? Nesmysl, úplně dolů je. Otevři to úplně. Akože dobre, keď fotíš v ateliéru, samozrejme, že treba si nastaviť podľa tých požiadaviek, že stále máš konštant. Čo ty první, co prvé nastavujete? A myslím, že je to takové jako jenom tak. Tak, a teďka pohled tam. Niektorí potom robia to tak, že dokonca tam kladú, povedzme,
na jeseň, hej, že listy zvlášť, ako, hej, že upravujú si to ako pozadie, aby ten bokeh alebo to rozostrenie bolo farebnejšie, zvláštnejšie, ináč, alebo naopak, sme odstraňujú listy, vyštikávajú, aby tam vznikla diera a bolo tam viac modrého napríklad, hej, tej oblohy, ale hovorím to, závisí od tej kreatívnej. Ale vždy je za tým úmysel a vlastne divák, ktorý to vidí, tak to ocení. Že si povie, ej, ako si to vyfotila? Přesně, že tohle neumí, a, jako každý, no? Že rozpostřeně. No tak, no vidělo jsem. No tak, to je pohleda, no? Teďka jako zkoušíme různé možnosti, ale jako scéna. Ale je to lepší jako předtím. A já tak ne, tady se můžeš dostat automaticky nebo manuální Jako víčko, no.